potom sa dalo na Slovensku veľmi dobre zarobiť. Stačilo napísať trojstranovú analýzu a boli vám pridelené peniaze zo štátneho rozpočtu. Kauza agentúra Enviro Resort propaguje operačný program cez stránky veľké ako byty, drahé dokumenty a omievne kampane na papieri. Kauza Nadsame je agentúra, ktorá má zastúpenie štát a podnikatelia. Pre podozrivé rozdeľovanie eurofondov sa o ňu zaujímajú Európsky vyšetrovací úrad OLAF aj slovenská polícia, doteraz bez žiadneho výsledku. Kauza Centrum sociálneho dialógu. Tomanová ešte počas svojho ministrovania podpísala príkaznú zmluvu so svojimi podriadenými, šéfom Centra vzdelávania Ivanom Bernátkom. Za prácu na národnom projekte Centrumu sociálneho dialógu mal dostať skoro 60 000 eur.